Petra, vy prichádzate do seriálu Nemocnica ako nová posila, aj napriek tomu, že ste sa tam už zo pár záberoch a epizódach objavili, tak možno skúste povedať, že aká bude vaša úloha v tomto seriáli, s čím prichádzate ako nová posila? Tak moja postava sa volá Vilma Hauptmannová a vlastne je to teraz už ex-manželka riaditeľa nemocnice Mareka Majského. A prichádza za ním vlastne s tým, že chce, aby ju zamestnal, pretože je psychiatrička. On ju nechce zamestnať, ale vďaka jeho známosti, ktorú on tam má, vlastne ma príjme do tej nemocnice a ja sa tam stanem oficiálne ako psychiatričkou. A okrem toho mám jednodňovú chirurgiu, čiže môžem vykonávať aj nejaké ľahšie zákroky. A v podstate je to taká, veľa ľudí, čo točíme, že negatívna postava, ale ona je veľmi, to je kombinácia, lebo tá žena je taký machiavelský typ, ktorý manipuluje s ľuďmi a vlastne na každého vie, ako má ísť. Čiže tam robí dosť také rošambo medzi hlavnými postavami, ale robí to preto, že vlastne ju to ten manžel naučil byť takouto, pretože s ním prežila peklo v podstate a vo vnútri je dosť krehká, ale navonok je aj vtipná a je vlastne taká, že ku každému si vie nájsť cestu a ako psychiatrička, aj ako psychológ vie, ako na koho ísť. A vy posilňujete celkom dobrý a taký skvelý kolektív herecký v rámci seriálu Nemocnice, pretože o nich je známe, že tam majú takú dobrú atmosféru pri tom nakrúcaní. Tak možno skúste vypovedať, že ako sa na tom pláci s nimi cítite, možno ako vás privítali ako novú posilu. V prvom rade mne sa neuveriteľne dobre točí a točila som dosť, pretože pán režisér Novák je neuveriteľne pripravený, kreatívny. A my máme čítačky za stolom a on to ešte vizuálne nám ukazuje, kde máme stať, kedy prídeme, odídeme a robí s nami herecky. Čo som nezažila pri takýchto seriáloch, že je čas na čítačku, na to, aby mi vysvetlil, prečo toto teraz hrám, aby som nehrala klišé, aby som nehrala prvoplánovo a my ideme potom na ten plac pripravený aj s vyškrtanými vetami alebo upravenými, vieme, kedy kto má akú kameru, kedy kto príde. Takže je to strašne kreatívna práca a mňa to neuveriteľne som bola prekvapená a som z neho nadšená, z pána režiséra. Samozrejme, kolegov poznám, skoro so všetkými som hrala, takže tam nebol problém, že by sme sa nejako spoznávali. Ale naozaj tam, napriek tomu, že je to ťažké točenie, veľa tých prípadov, ktoré tam sa musí to fičať, ako v nemocnici na urgente, tak je to príjemné a ľudský, ako naozaj už len za tým stolom, keď si hovoríme, čo ideme točiť, sa smejeme a celkovo je tam dobrá nálada a napriek tomu sa to všetko stíha. Takže pre mňa to je naozaj veľmi príjemné, že nie je mi to na obťaž, že nestíham a padám na hubu, že synovi sa nemôžem venovať. Je to také, že sa tam vlastne vždy teším.